Slovan mal viac golových príležitostí, ako my. Zatlačil nás. No šťastie sme tu dneska dostali, že sme neinkasovali. Hrali dneska bojovne, no chýba nám trošku v strede poľa tí technickí hráči, ale aj takéto zápasy treba uhrať. Ja som rád, že mladý Kiss 9-5 dostal šancu Kiss a dneska zahral tých 30 minút veľmi dobre, čo do budúcna je veľké pozitívum.